Vítam vás pri dnešnom už večernom videu, drahí bratia, drahé sestry, drahí spoluobčania. Dnes som si povedala, že by som natočila vlastne prvé video po XY rokoch na tento kanál, pretože ho musíme trošku oživiť, aby som mala monetizovaný ten kanál hlavný. Je to trošku taktický ťah, už som tieto videá robiť nechcela, ale prišlo nám dneska Tesco, tak si vravím, poďme na to. Tieto nákupové videá sú proste také domáce, človek sa tam veľmi nestrojí. Je ako, ani nie ako ho príroda stvorila, ale ako ho domov vycvičila, by som povedala. No každopádne, my sme pred asi 3 týždňami začali nakupovať cez iTesco. Proste začali sme si nechať donášať potraviny domov, pretože to ušetrí veľmi veľa času. A trošku nás obťažovalo stáť v šorách, pri pokladniach každú nedeľu a nakupovali sme v Lidli. Zvyčajne a ten výber potravín bol, alebo zeleniny teda bol už v tú nedeľu úplne katastrofálny od piatka do nedele. To bola jedna veľká katastrofa. No a po prvom nákupe v Tesku, online v Tesku, tak nás to vlastne veľmi milo prekvapilo, pretože tá zelenina prišla prvotriedna. Prosím vás ešte, aby sme nemali nejaké diskusie o tom, že či je toto video sponzorované alebo nie. Nie je. Tesco žiadnym spôsobom neprispelo a predpokladám, že ani neprispeje, ale ak by chcelo, tak nech sa páči. Ani toto video nie je sponzorované a tak ďalej. To znamená, budem sa opakovať za slovo Tesco, pretože je to z Teska. Ten nákup je takto rozdelený v taškách, ako vidíte. Toto sa mi na tom veľmi páči, že vám dajú všetko, čo ide do ľadničky v jednej taške, alebo teda v taškách rôznych, aby ste nemuseli hľadať, ako viete, občas, keď vám dajú proste drogériu a pod tým máte šunku. Vy tú tašku buchnete do skrinky v kúpeľni a potom zistíte po 2 mesiacoch, že tam máte splesnivenú šunku. To sa tu nestane, nie. Išli by sme si teda rozobrať, čo vlastne v tých taškách máme. Tu na ešte rýchlo ukážem náš obrovský adventný kalendár s orieškami z Alberta, na ktorý sa tešíme, toho prvého. Prvá taška, a tu máme ousené vločky a nejaké kakao, pudingy, pretože máme momentálne pudingovú mániu. Smotanu sme zobrali, kokosový, vanilkový, ten potrebujeme do koláčov a nejaký ešte máme, takže sme veľmi nevystrájali. Holandské kakao, ja som si povedala pri tomto nákupe, totižto bol to náš tretí objednaný, ale založili sme si nejakú Tesco kartu, no a tú Clubcard, no a tam sme nazbierali určitú sumu a mali sme teraz na tento nákup 20% zľavu, ale museli sme to využiť vlastne do 26., čo je dneska 11., takže sme objednali aj veci už na pečenie na Vianoce, pretože sme si povedali, že prečo nie, aspoň to takto využijeme. A vlastne v tomto je to úplne fenomenálne, že napríklad objednali sme si pracie prášky, s ktorými sa nemusíme ťahať domov, nemusíme sa s nimi ťahať ani z kufru hore do výťahu, pretože ten kuriér mi to doniesol pred dvere, čo je úplne fenomenálne. Prvá taška teda bola kakao, pudingy, vločky ousené, čiže zdravé, a potom tu máme jednu nerez. Takéto tie crunchy, ktoré so zdravou stravou nemajú bohužiaľ absolútne nič spoločné, ale občas si to dávame. Druhá taška je už taká pečiaca, čo budeme mať vlastne zásoby na to vianočné pečenie. Máme tu hladké múky, myslím si, že všetky sú hladké, pretože väčšinou do koláčov idú tieto. A objednali sme si rovno aj moravánky, ja to vždy volám majoránka, ale je to moravánka na šaláde. Teraz neviem, či mi to zaostrí, alebo nie, skúsim to ťuknúť nosom. Moravánky na šalát, myslím si, že 4 by nám mali stačiť a mali by tu byť ešte majonézy tiež do toho šalátu. Ale táto taška je proste múková, jeden kečup, nakoľko nám došiel. Gurmán, ja mám rada Hellmann's. Objednali sme gurmán. Máme tu rovnako šošovicu na nejaký prívarok alebo curry na šošovicovú polievku a tak ďalej. A potom chia semiačka, ktoré ráno dávame do jogurtu, do vločiek. Skvelý zdroj vlákniny a omega-3 masných kyselín. Very nice. Ja som sa tohto prejedla cez COVID, pretože ako ľudia kupovali vo veľkom múku, tak ja som si nakúpila chia semená. A mala som ich zásoby tak na 4 roky potom dopredu. Poďme k ďalšej taške. Ďalšia taška je ľadnička. A tu nám máme nejaké hovädzie mleté mäso. Inak vidíte, že tá kvalita je veľmi dobrá. Vlastne takto na prvý pohľad, ale pri tom mletom mäse sa ani nič iné asi neočakáva. Ale dám vám tu fotku ešte jedného mäsa mletého, alebo možná, že vám dám celé to video, pretože ich mám všetky natočené tie nákupy, aká nám prišla. Čiže to volajú zadná kýta, alebo teda hovedzia kýta, to je hovedzie zadné. A to bolo tak nádherné mäso, že som z toho v šoku doteraz.
Máme tu tvarohy, pretože sa bude robiť tvarohový koláč, takže kilo tvarohu, ktorý sa hneď spotrebuje. Máme tu nejaké jogobely, tentokrát sme neobjednávali laktózové jogurty. Máme tu na smotany, ktoré rovnako u nás idú veľmi na odbyt, dávame ich, robíme si ňoky a tak ďalej. Proste tie smotany tak naozaj využijeme do ktoréhokoľvek jedla a za týždeň ich spotrebujeme niekoľko. Tu nám máme nejaké zvláštne jogobely. Joj, toto sú neresti, oj, milery, to určite sú hlavne deťom tieto jogurty známe. No a na toto sa neskutočne teším, na kyslú kapustu, ja mám na ňu takú chuť. Niekedy nám kapustu doma zvykol dávať starký, ktorý už bohužiaľ nežije. A teraz vlastne objednávame alebo ju kupujeme v supermarkete. A som veľmi prekvapená, že tá kapusta je dobrá, pretože viete, keď ste zvyknutí na niečo domáce a potom zrazu ste odkázaní na kupenské veci, tak ja som si predstavovala nejakú hrôzu, ale tie kapusty sú veľmi dobré. Druhá taška, ktorá tiež pôjde do ledničky, tak je nejaký syr, toto je aký, nejaký polotvrdý Tolstein, ten popravde vôbec nepoznám. Goudy, ja ich volám goudiska, 48%, ježiš, toto je asi nie veľmi najzdravší syr k tomu tuku, ktorý tam má, ale je famózny. Ešte zvykneme kúpovať oštiepok, aby som sa cítila ako pravá Slovenka teda, ale teraz nie bez oštiepku, takže budem občanka česká. Tu máme nejakú kuraciu šunku, nejakú, predpokladám, že bravčovú šunku. Tak snažíme sa to kupovať, aby tam bolo čo najviac percent mesa. Máme tu nejaké grécke jogurty, ktoré zvykneme si robiť lievance a banánové cez víkend. No a na tie lievance vždycky dávame jogurt zmiešaný s kúskou vanilkového cukru alebo poliatým medom a je to úplne fenomenálne. Z tohto mal radosť mladý muž, ja to popravde vôbec nepoznám, netuším čo to je, ani to nechcem skúsiť, ale budiš. Potom lučina, ktorú som tiež jedla teraz po 100 rokoch. Máme tu ďalšie tie grécke jogurty čučorietkové. Inak tie jogurty sa teraz stali takým dezertom, ako keby po večeri. Sme si na to celkom zvykli. Veľký hermelín. Tu na tohto výrobom som vôbec nebola, ale niečo z neho vymyslíme. No a spomínané majonézy, toto je asi tatarská. Jedna tatárka a ostatné majonézy na šalát. Takže už budeme pripravení a nebudeme sa musieť stresovať pred Vianocami, z čoho mám úprimnú radosť, pretože som si povedala, že tieto Vianoce budú úplne bez stresu, tak mi držte palce, aby sa to podarilo. No a spomínané prášky, pretože jednak sme mali tú 20% zľavu a jednak keď si to objednáte domov, tak sa vôbec nemusíte s tým ťahať a doniesli nám to vlastne až do bytu. Teda pred dvere a ja som ako emancipovaná žena to nasúkala dovnútra. Presunula som sa o niekoľko stupňov k ďalšiemu rohu stolu a prichádzame k taške, ktorá je so zmrazenými vecami a tie veci prišli zmrazené, to znamená nie sú roztečené, nie sú znovu akoby roztopené a vy ich potom dáte ešte raz do mrazničky, nič také tu nehrozí. Takže predpokladám, že to mali v nejakých bedniach som videla, asi to bola táto taška v nejakom mraziacom, chladiacom boxe. No a objednali sme si hrášok, jednu brokolicu alebo dve brokolice, pretože tá ide u nás extrémne na odbyt a kukuricu. A tu je moja najobľúbenejšia taška vždycky s ovocím, takže máme jedno pomelo. Keď sú tie pomela v akcii, tak ich berieme niekoľko, pretože to sa tak pýta k tomuto už skoro vianočnému času. Potom je tu jeden chlieb, to je takýto kvietok. Klasický chlieb. Máme tu na mandarinky, inak môžete vidieť, že všetko to ovocie je krásne. Neviem, či to budete vidieť v týchto plastových sáčkoch. Potom sú pomaranče, nejaké banány, ktoré sú zelené. To mi vôbec nevadí, pretože u nás v domácnosti ja to robím. Takže nakoľko tých banánov máme obrovskú spotrebu, tak vždy mám akoby niekoľko levelov tých banánov, že sú proste k okamžitej spotrebe. Keď mi prídu takéto zelené, tak je to dobre, pretože viem, že ešte vydržia určite niekoľko dní, nemusí sa ich človek dotknúť. A je to proste fajn. Chcela som vám ukázať, že kvalita tej zeleniny a ovoce je naozaj veľmi, veľmi pekná. Nemusíte sa toho báť. Máme tu na rovnako jeden zázvor, pretože sa bojíme, že prídu nejaké choroby, takže zázvorový čaj preventívne bude frčať o 106. No, tak to svižne celkom ideme cez tento nákup. Potom tu nám máme nejaké zásoby oleja a octu. To sú také tie klasiky, ktorým sa asi netreba nejako vyjadrovať. Je to asi fľaša za 10 korún alebo koľko. No a potom tu nám máme zásoby na pečenie vlastne iba tak preventívne, pretože máme toho relatívne dosť. To znamená, zobrala som cukor z každého typu po jednom, aby proste bolo a ešte raz človek sa s tým nemusel ťahať.
Potom je tu na mrkva, na ktorú sa teším asi najviac, pretože toto už nebudem znehodnocovať ten sáčok. Ale mrkva, ktorá nám zatiaľ z Teska prišla, tak bola neskutočne dobrá. A ak máte nejakú úchylku, takú obchodovú, tak mi prosím vás dajte vedieť. U mňa je to jednoznačne mrkva, ale pretože keď si kúpite akože peknú mrkvu, ktorú vám dajú do takého nenápadného ružovkastého sáčku, tak mňa z toho ide poraziť. Obrovské piškoty, ktoré máme tiež na pečenie, na nejaké úle, na pudingy a tak ďalej. Zobrali sme rovno dve takéto maxibalenia a máme vystarané. No a neverím, ako rýchlo sme vlastne cez túto tašku prešli, pretože som si myslela, že toho je oveľa viacej. Ale potom tu máme ešte vlastne veľké 5-kilové zemiaky a niečo, bez čoho ja osobne nemôžem žiť, čo tiež je úplne ekologický hriech. A to sú prosím vás tieto papierové vreckovky alebo papierové obrúsky, alebo neviem, ako to každý z nás volá. Ale je to úžasný pomocník v kuchyni a ja keď ich nemáme, tak som veľmi nervózna. A posledná vec, ktorú ešte ukážem, tak sú pistácie. Ale to je taká mňamka skôr na chuť. No a toto bol teda nákup. Myslím si, že ten nákup stál okolo 3500 korún a tým, že sme tam mali vlastne tú zľavu, tak nám to vyšlo za 2700, čo je 100 eur. Jeden mladý muž mi písal, čo ma veľmi potešilo, že mal vlastne rád tieto videá, pretože vždy tam dostal akoby nejaké tipy na zdravú stravu. Tu na ich veľmi nie je, pretože je tu od pomazániek po sladké jogurty, po Miller jogurty a tak ďalej. V prípade, že sa vám to bude páčiť, budem veľmi rada natáčať a hádzať to sem, pretože toto je naozaj taká 15-minútová záležitosť, ktorá mi z krásy neuberie, práve naopak. No a častokrát robíme nákup, ktorý je naozaj zdravý, takže sa na vás budem tešiť. Dajte mi vedieť, čo kupujete doma vy. Dajte mi vedieť v prípade, že ste tu videli nejaké zverstvo, ktoré by ste nahradili niečím iným. V prípade, že máte nejakú zdravšiu alternatívu a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čau alebo bye!